Lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Na Strednej odbornej škole technickej sa rozhodli, že teóriu nebudú študentov vyučovať len cez memorovanie, ale aj virtuálnu realitu. Vo virtuálnej realite vlastne vidíme určitý druh konštrukcie, na ktorom máme plán a máme k tomu súčiastky. A my podľa toho plánu to vlastne musíme poskladať. Skúsenosti vo virtuálnom priestore môžu zbierať energetici, elektrikári, vodári, hasiči či napríklad stolári. Ja som sme robili konštrukciu strechy, robili sme tzv. Krov. Toto, čo si preberajú na teórii, tu si takto vo virtuálnom svete vedia predstaviť lepšie, ako sa to rozmiestní, jednotlivé časti tej strechy. A potom prídu na prax do dielni a môže si to vyskúšať v reáli. Študentom je tak k dispozícii učebňa so 17 kusmi virtuálnej reality. Škola na ňu získala zdroje vo výške 54 000 eur z európskych fondov. My ako odborná technická škola nemôžeme zaostávať a nemôžeme stále učiť len po starom. Musíme sa orientovať aj na nové technológie. Študenti, ktorí si v učebni vyskúšajú napríklad prácu s drevom vo virtuálnej realite, prídu následne na prax sem do dielne, kde by im robota mala ísť už viac od ruky. Určite si myslím, že keď pôjdeme v tých ročníkoch niekde do firmy, tak bude pre nás ľahšie pracovať s takýmito vecami, ako keby sme nemali túto virtuálnu realitu. Remeselníkov v dnešnej dobe ubúda a záujem o povolania, ktoré majú zlaté dno, klesá. Aj modernými vyučovacími metódami chcú na túto školu pritiahnuť viac záujemcov. Zo Strednej odbornej školy technickej Barbora Šalčian v telke.